pokračujeme na našom programe, budeme hrať dvakrát na minút hrubého pasu. Yeah!
Čase 6.33, úvodný zásah v tomto spretnutí zaznamenáva Bavorská brána, vyhodnotený s číslom 13 Peter Baní, asistencia 19 Cyril Berta, aktuálny stav spretnutia od 7. až 9. miesto Bavorská brána 1, NHKM Prebišov 0. Un pasito para atrás.
dámský vyučenil číslom 38, ktorý zústili v Benelkine Kipreza. Hrubosť. Priatelia, tak sa ukončil prvý polčas trutiteľ 7-9 miesta Hrubská bránel NHK online. Predvýšľajú po 12 minútach nastal priateľný pre Hranovčanov, Nikanova, jediný gol zaznamená 7 minúte Peter Daník. Po krátkej prestávke budeme pokračovať. Prvým polčasom dala na prvé semifinále sa už môžu pripísať pomaličky týmy HK Mládež Michalovce a HK Kelti. V 12.34 vyrovnávajú Trebišovčania. Autorom vyrovnávajúceho zásahu je Peter Zambovský, číslo 13, asistencia 19, Denis Tomp. Aktuálne stav stretnutia o 7. a 9. miesto. Banská Brana 1, HNH, NŠK, N. Trebišov 1.
cuando la mamita hace un pachacá. Druhý zásah pre predišol zaznamenáva hráč s číslom 13 Petr Zambanovi, asistencia 9 Radka Tomková. Aktuálny stav stretnutia o 7 až 9 miesto Balská Vrana 1 MSK Entrevistov 2. Thank you.
Súboja o 7. 9. miesto si predišiel pripísie 2 body, Pauska ostáva na 0. Ešte si povieme, kedy nastúpia tieto týmy. O 14.00 Pauska hrá znovu v tejto mikroskupinke proti Levičatám. A o 15.40 Predišovčania nastúpia na svoj posledný dvojom na tomto turnaji, takisto proti Hmelnici Levičatám. Ideme vyhodnotiť najlepších hráčov. Majú veľa spoločného, majú rovnaké číslo, aj krstné meno, takže za tým Vranovčanov je to s číslom 13 Peter Baník. A za Enešťanom takisto Peter s 13. Zamborským spravom Vodal. Thank you.
Bratislava, obaja z Prešova. Hrá sa dvakrát na nahrine tiskného času. A v prípade nerozhodného výsledku by nasledovali samostatné nájazdy do 3. Vám predstavíme ešte súpisky od tímov, tréneri Vidičovi a Ondřej Valeka postavili do bránky. To je to Ondřej Kouvěřský poměrná jeho náhradníkové spísem za Jiří Stanov. Na čistém 40 Roman Krhanec, 39 Vojtěch Šepka, 66 Matěj Žežnouka, 27 Denis Krdec, 72 Jan Hrubý, 91 Jakub Urban, 83 Ondřej Černý, 18 Nikola Šlemarová, 17 Jakub Šedržábek, 21 Richard Madhauser, 49 Martin Hitča, 68 Dávid Černý a s číslom 98 Rostislav Kvarov. Come on!
finále zaznamenávali Michal Očany a jeho autorom je s číslom 19 Pavel Prokopovič a sa súdia 15 Peter Stihl a skválne stavu. Semifinále HK Mládeže Polovce 1, HK Pelky 0. Thank you.
Čase 6.15, druhý zásah. Prvá semifinále zaznamenávajú Michaločania, jeho autorom je s číslom 13 Daniel Re. Asistencia číslo 15 Frederik Lemerinc, aktuálne stále semifinál. Hadrogan v Michaločce 2, SK Kelty 0. Thank you.
Začala sa posledná minúta prvého polčasu. Thank you.
a presilaj Fakeltov, autorom kontaktného gólu v prvom semifinále sa stal hráč číslom 39 Vojko Šmetka, aktuálne v stavkovi finále Hachovádu Michalovce 2, SK Fakelty 1. Poi, dai, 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 dai
Vai lá!
49, vylúčený na strane Celky, vylúčený na strane 340. Asistencia 66, Matej Žeželka, aktuálne stále semifinále číslo 1, HK Mládež Michalovce 2, SK Telky 2. Romane! Romane!
Kelty hraje so štyrmi hráčmi. Poď! Daj to von, daj to von! Posledná minúta druhého polčasu. Vylúčeným na strane Keltov, vylúčeným hráčom je číslom 43, mám prvnú z dvojnúky za podrazenie plus 63. Keďže po 24 minútach je stále rozhodol 2-2, ideme hneď na samostatné nájazdy po 3. Takže či po krátkej porade opäť budeme pokračovať. Keď tým sa môžu pripraviť na svoj výstup, ten druhý semifinalistický medetov na Dynamo Red Stars Bratislava. Okay.
Začínajú Michalovčania ako domáci, číslo 19, Pavol Prokopovič. Číslo 16, Lukáš Martin. Číslo 66, Pavel Prokopovič, rozhodujú Matej Žehuba a Prevemení, postupujú ďalšie a nepokračujeme ďalej na dvere rozhodnutia. Takže gratulácie do Michaloviec, ale také majú za výborný výkon. SK Polkova, to je skutočná dráma a Lokmeria, ktorá sa rozhodla na samostatných hrávodoch. Takže všetky informácie, finále sa bude konať. Pre Michalovčanov a 17.20, supera zatiaľ nepoznáme. A po prvých skupenie sa budú druhý bojovať od 16.30. Takisto supera sa dozvieme po druhom semifinále, ktorý je na programe Michalovene. Medetí hroty, Vlaca, Bratislava. Ďalšie vyhodnotíme najlepších hráčov, to sú dole ľu, Kupialkov, Kodol,
Branka Ondřej Kolder z Čechy. Ahoj Mikalovčanov, ten, kto o tom všetkom rozhodol, voľnilo byť na názov Pavel Prokopovič.
Sú ako hostia uvedení White Stars Bratislava, ktorý vedúci Andrej Sles posiela do hry týchto hráčov. Bratke s číslom 1 Matúš Bolovár, hráči v poli 8 Samuel Slovák, 22 Dominik Daubner, 11 Jakub Hluoška, 16 Michal Valentín, 9 Miroslav Hajduk, 77 Adam Truchlý, 26 Pavel Morávek, 24 Tomáš Tomáščovič, 90 Martin Mada, 49 Peter Morávek, 25 Richard Balok, 66 Samuel Šramotý, 81 Matej Šramotý, 18 Igor Piliar a 27 Filip Vavra. Ideme,
Musí sa tam ešte hábačka na Betis Martin i tréner Peter Šabol. Posiela do hry brankára Jakuba Ursinyho s číslom 30 hráči, školy 23, Dávid Bačula, 15, Patrik Hanák, 20, Nina Trváková, 38, Adam Hanus, 21, Michal Frane, kapitán mestská, 31, Robert Jansko, 9, Jan Rezničák, 22, Hugo Holt, 8, Jakub Puliš, 18, František Chmelík, 87, Roman Bulkora, 27, Jazmina Rufaty, 62 Julia Čilíková, 81 Jakub Lalík a s číslom 25 Dominik Jansko. Everybody was jumping around, everybody was singing the drum, yeah.
práve beží 6. minúta tohto stretnutia. Thank you.
začala sa práve 10. minúta prvého polčasu. Posledná minúta prvého polčasu. Thank you.
následujeme druhý polčas druhého semifinále. Potom tu boli o približne 15 minút proti sebe nastúpi na svoje posledné vystúpenie na tomto turnaji Balská Vrana, ktorá bojí o 7. 9. miesto. Budeme proti humenským hodičakom. Thank you.
17-23 vylúčený na strane Machinčanov, vylúčenou bola hráčka s číslom 20, Nina Štrbáková, 2 minúty menší pres za sekanie. Slovky ostáva 7 sekúnd. Machinčania majú v prvom počte. Thank you.
1-1, úvodný gol v druhom semifinále zaznamenávajú Bratislavčania, jeho autorom je Samuel Slovák, číslo 8, asistencia 77, Adam Trubný, aktuálne stav stretnutia na veky hráči Milan, Bratislava 1. Thank you.
1 postupujú hokejbalisti Wild Stars Bratislava, ktorí vyťazia v semifinále číslo 2 1-0 zásahu Samuela Slováka v 22. minúte, takže veľká gratulácia do Bratislavy. V finále pre Bratislavčanov sa bude konať teda v pôvodnom čase o 17.20, ale pravdepodobne to bude trošku neskôr. Boj o tretie a štvrté miesto je naplánované na 16.30, to sa Bratislavčanov stihne a nastúpia to Kelti proti Hebetíšu Martini. Na čom hokejbalovom maratóne pokračujeme o iba moment. Ďalej ideme vyhodnotiť najlepší žiakov, takže za tým Bratislavčanov je to strelec do budúceho gólu číslo 8 Samuel Slovák. A tým je Nebetíša Martin, je to bratka číslo 30 Jakub Kucín. Ďakujem za pozornosť.